Pacient leží na rovnom lôžku. Vzopni ruky buď prepletením prstov alebo špecifickým úchopom. Vystrie v lakťoch a spojené predpaži. Dolné končatiny skrčí v kolenách. Teda kolená a ruky smerujú do stropu. Ako jeden blok sa snaží otočiť najprv na postihnutú stranu, až potom na zdravú. Otáčanie na zdravú stranu je vždy náročnejšie, lebo sa vyžaduje aktivita postihnutej strany tela. Ak pacient potrebuje výraznejšiu pomoc, musíme sa vyvarovať ťahu za postihnutú hornú končatinu. Vždy dopomáhame plošným úchopom za oblasť ramenného kĺbu a bedrového kĺbu. Tento poznatok využijete dennodenne pri hygiene pacienta.